No pekné predpoludne z Malých Karpát. Potok Bohata po ľavej strane. Dnes som sa vybral preskúmať nejaké kopce, ktoré sú pod Starým plášťom. Ako Vydelená, Komárovo a Zelený kameň. Preskúmam túto búdu. V akom je stave. No, najlepšie časy už má za sebou. To je vyvieračka. Tu je pekné vidieť ešte ten zárez, kadiaľ išla lesná železnička. Tu na tom kopci, niekde v týchto miestach, ja ho aj vidím, je taký zaujímavý balvan. Nechce sa mi tam teraz viesť, ale mám nejaké fotky, takých sem vložím. No po 7,5 kilometroch opúšťam asfaltku. Rozmýšľam, že by som využil tento žlab. Vidím tam nejaký zvierací chodník. Kopec Vydelená má v Horobrani dva vrcholy. Jeden bude asi tu a druhý tam ďalej. Takže Vydelená 446 metrov nad morom. Rozmýšľam, že tu by som si na drievkači mohol niečo prihriať. Už som pomaly aj hladný. Takže super miestečko. No teraz do tohto kopčeka. Riadny krpál. Ale už som skoro tu. No aký zaujímavý kameň je tu. Takže Vydelená. Bod číslo 2 do Horobrania. No a tu oproti je Starý plášť. Ale tam dneska nepôjdem. Bol som tam už tento rok. Asi pred 2 týždňami. A ďalší kopec Komárovo. To je tento tu. Po pravej strane. Aj tu je nejaká skala. Komárovo. No teraz niekde týmto smerom. Už sa pomaly idem vracať späť. Ďalší kopec je Zelený kameň. Na ňom som už bol. No, ak si dobre pamätám, tak som tam tuším išiel tu niekde pomedzi ploty. Idem to skúsiť. V Zasocíku sme takto boli oplotení od zlých imperialistov. Neviem, čo tam majú nasadené, ale evidentne im to nerastie, lebo keď som tu bol pred nejakými 4 rokmi alebo 5, tak to bolo takéto isté. Akurát pletivo je tu pomenené.
Takže kopec Zelený kameň. Po druhýkrát. Keď som tu bol prvýkrát, ešte tu nebola geocache, tak dneska si vybavím aj to. No dobre, tak to bol Zelený kameň. Posledný kopec dneska. Skúsim nejaký zvierací chodník. No, to je zaujímavé, dúfajme, že to nevyskočí nám na volača. No teraz smer Nová Bohatá. Tam mám ešte jednu geocache. Pekné miesto. Cukárska pivnička. No dobre. Takto s bokom. Na si hodinku. No a tu sa ten môj okruh uzavrel. Tu som znova na tej ceste, po ktorej som išiel z Majdanského. Tu nedaleko je tá vyvieračka. Takže tuto to môžem aj pomaly ukončiť. Teraz už len späť na Majdanské, po tej istej ceste. Takže zase niekedy na potulkách Malými Karpatmi.